Čaute, ja tu natočím takú reportáž a tu mám Relax Juice a tam je pod tým Včkom nejaký nápis, že ja by som vám zarepoval na tú tému, čo bude napísané na tom Včku. Ideme do toho teda? Na video? Počkajte. Ja mám veľa flašek, tu mám energy drink, tu mám jak vodu, to je nič, to je jak Listerín. Takže idem to teda rozbaliť. A malo by mi to ukázať niečo také, že osudové alebo tak. Tak som zvedavý, čo to bude. Viete? Technika. No. Takže, otvorím to. Jeden relax nestačí. Dobre, takže moja téma je teraz jeden relax nestačí. Stále nestačí dosť peňazí, jeden relax nestačí, dám si rovno aj dva, moja hudba, skurvená hudba, túžba, to je moja túžba, moje srdce každý deň, nestačí iba jedno, nestačí iba jedno, čo jedno, jedna flaška relaxu, kámo, nestačí dosť Xanaxu pre peťakov, ale ja nerepujem pre takých žebrakov, tak sa dajte do teplákov, jak skurvený skinheadi, ja som tu najlepší, a keď máš problém, tak si z toho bledý, Môže byť? Môže byť. Dobre, tak pozdravujeme Relax. Dúfam, že mi za to pošlo aspoň nejaké love money. Mohli by. Tak, dobre, majte